dneska sme u nového videa a toto bude také zaujímavé videjko, že toto bude že taká vlká. A toto bude videjko o tom, že najprv vám poviem, s kým som, ja som tu so svojou sestrou. Čau! A toto bude taká vlká video, že budeme pracovať prvýkrát v nemocnici. Takže keď sa vám bude video páčiť, tak môžete dať aj odber a ideme sa a komentár, prosím. Áno. A idem sa pustiť do príbehu. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže vy ste tu nové? Áno. Dobrý deň, my sme tu nové, áno. Tak, vaša práca je tam na 3. poschodí, alebo na akom to je. Tuto máte knihu, že ako tuto si požičate knihy, že ako to tu je. Ty máš asi inú prácu, asi vymením si. Tak, takže na 3. poschodí. Áno, a nebojte sa, sú tu kamery. Tam hore. Dobre, jasné. Tak ja vás tu zatiaľ budem sprevádzať. Dobre. Tak vrátime aj knihy, už sme si prešli za nej. Som zlaka, že budeme čítať nejakú kulienku, alebo jak sa to hovorí. Už sme tu. Dobre. Kde to má byť? Tam vľavo. Tam pôjdete vľavo a tam je stolička. Aha, tak ďakujem. A budete čakať na hosťov. A nakoniec aj na detskú ambulanciu vás dáme. To budete aj deti vyliečovať. Na ďalší deň. Dobre, tak dovidenia. Dovidenia a dovidenia. Tak, konečne. Práca. Počkať, opýtam sa. Dobrý. Chcel som si láhnuť. Dobre. Čo som? Nevadí, chcem sa opýtať tohto. Ako sa volá? Dobrý deň, jak sa voláte? Vy ste tí noví, ja sa volám... Kel? Pekné meno. Ja som Kristína. Ja som Zuzana. No dobre, tak vám ukážem. Poďte za mnou. OK, aj keď to už vieme, ale budeme radi. Takže tu budete vyliečovať, tu budete dostať. Ja tuto sedím a tu čakám. Tu budete dostať merať. Aký som nízky. Máte 100 cm, gratulujem. Postavím sa do sedu. Tak sa nás odmerali, prosím, peniaze. To je koniec našej práce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 6? Prepáčte, je tu troška neporiadok. Prepáčte. Toto dajte, tuto môžete dať toto. Dáme skrinku. A pohár buďte niekomu, keď začne byť zle. Ja by som rada toto... Na čo to je? To je na testy, že či niekto je tehotný. A nie je to náhodou na to, že či máme angínu, tak na doktorka tú paličku dá? Toto je aj tá palička, to musíme mať rozdelené. Toto hore sú tie sú injekcie, tu sú. Jej, toto je dobré. Ok, budem mať tiež, kebyže náhodou chýbate. Ja to nebudem. Takže je to strašný borel. Neprepáčte. Tak bude servítka, kebyže niečo. A tu si môžem napustiť vodu. Na čo povedať? Tak všetko si mám ukázať, tak dovidenia. Dovidenia. Snáď prvý deň v práci bude perfektný. Nechaj, ja sa nabijem. Ty vole, aha. Snad zarobíme. No.
už tam počujem prekračať nejakých zákazníkov. Dobrý deň. Pán Machalský, poďte prvý. Dobre. Tuto si môžete láhnuť. No ja mám taký problém, že nie že problém, ale že stále ma bolí hrdlo a tak, bolí ma hlava a neviem, že či to je kvôli tomu, že nemám nejakú chorobu alebo na nejaké očkovanie musím ísť. OK, tak ja vás zatiaľ, tak ja vás prezriem. Ja len toto niečo kontrolujem. Dobre, takže srdce. Pani doktor. Ešte niečo skontrolovali, no tak pani doktorka. Ja vám dám tento druhý. Kde bude toto. Takže chrbát. Čím mám začať? Takže čím mám začať? Chrbátom alebo hrudou? Tak asi hrudom. Takže srdce dám. Srdce odmerám. Iba sa pozriem za teplotu. Čo to úplne byť. Tak. Takže. Dobre, to bije aj tu. Zadu, áno, aj áno. Tak, myslím, že je to v poriadku. Teraz zoberiem. Toto je v poriadku, bije mám srdce. Takže to, čo dávam, zlý som dávala. Takže teraz sa napitem. Počkajte, pani, počkajte, Kristina, len toto pozriem lieky. OK, zatiaľ mu tu nabalím tabletky. Tabletky sú tu. Dám mu tam aj 2 tabletky. Tak, otvorte, takže glogajte vodu a zatiaľ len dám. Otvorite ústa. Môžete vypúť vodu. Dobre. Takže ste v pohode a teraz odmeráme výšku. Teraz odmeráme pekne výšku, či ste veľký alebo malý, všelijaký divný. Takže dajte dole klobu. Prepáčte, táto tu robí také blbosti, aby ste neboli nervózni. To vôbec nevadí. Tak. $15 metrov som istá. 15 metrov. 15 centimetrov, tak to je v pohode. Asi milimetrov, ja vám. Tak. Ona robí také srandičky vždycky. Udržite si ústa. Prosím, ja do koša prosím. A teraz asi začnem vakcínu. Budeme brať ešte, alebo... Nemám do uší. Ešte do uší, však ako vždy. A toto je aj na oči, kebyže tak najprv na oči. Som rada, že sa staráte o svoje oči, lebo dobre, moje oči dopadli takto. Musím mať okuliare. Umiem. Dobre. Teraz uši. Teraz uška, dobre. Dobre, to je v pohode. Teraz druhé ucho, to je tiež v pohode. Tak vypadá, že uši máte tiež v pohode.
Ja zatiaľ oplachnem paličku. Toto je tá palička? Ja už som Ešte raz ju oplachnem. A prečo? Pre istotu. Ja už som mu dala. Hygiena. Ale dobre ste ju neušušili. To je pravda. Prepáčte za bordelu. Môžem vyhodiť. Vôbec nevadí. Tak. Tou vakcínou začneme. Počkaj, ešte sa pozriem, že... Fialová alebo oranžová? To je jedno, počkaj, iba sa niekde pozriem, že... Dvaja. Takže... Takže... Budete mi brať krv, alebo mi dať nejakú vakcínu? Vakcínu. A už to mám dobre zamyslené. Vakcínu, takže vám budeme dávať. Ja vám dám. Ja mu dám. Takže na očkovanie. Takže očkovanie. Počkaj, iba tam dám tú paličku, všetko dohodnem. Takže takto naplním. Takto špeciálnou medicínou. Teraz chcem tam trošku tej servitky. Vyhodím. A potom rýchlo pripravím servitku na toto. Takže naplním. Napíte sa. Máte trošku na tú tú studenú vodu. Toto bude trochu špeciálne, lebo vy ste dospelák. My to v tomto veci robíme trošku inak. Takže rýchlo pripravím. Takže... Dobre. Troška štípkalo. Hotovo, takže teraz na to utrem. Takže mali by ste to mať už celé hotové, tak ešte zaplatiť ešte zaplatiť 15,50. Môžem mu zaplatiť doma, lebo moc sa dobre necítim a teraz peňaženku som si zabudol doma. Nevadí, ja zaplatím cez internet. Jasné, nevadí. Zapísala som vám lieky, tuto mám svoj denníček, to vrátim. Takže tuto zatiaľ tento liekčik. Zoberte si tieto 2 tabletky, tie budete... Tak toto sú vaše tabletky, máte tu aj takéto, čo vám teraz dám, pekne sa napijete. Teraz, takže napustíme. Servitku, aby ste sa potom mohli utrať. Dobre. Dosť. Napíte sa. No, nech sa páči. Umiem. Smedná. Prepáčte, som trošku zmetená prvý deň. Rozumiete? Ja pracujem v kaviarni a môj prvý deň bol tiež troška, som bol nervózny. Každý je niekedy nervózny, tak. Jasné. Takže to sú internet, cez ten e-mail. A tú injekciu umiem. Čierku. Toto tu môžeme nechať. Takže pekný deň vám prajem a dovidenia. A vy ste mali aj zajtra pekné dovidenia a nezabudnite prosím zaplatiť. Dobre, dovidenia. Takže ďalší. Ja idem. Poďte ďalej. Tak. Jak vám máme pomôcť? Teraz mi tu prišlo, počkajte prosím, Kristina, práve mi tu prišla správa o to, zaplatil už? Už zaplatil. Tak, jak vám pomôcť? Vidíte, ja mám tu umelú ruku. Takže chcem len skôr, že... Rentgen? Áno, ale aj keď tam nemám ruku, no tak chcem skontrolovať aj celé telo, lebo moc necítim dole. Dobre, a tak.
proste neviem, že či mám ísť na operáciu alebo niečo tak, takže potrebujem len rentgen. Veď nevadí, kebyže niečo takové zoberieme aj do tejto vyšetrovne. Aj na rentgen dáme vám župan a tak ďalej. Takže odmerám vás. Iba vysoko. Trošku zase som pomerala, to budem v práci, rozumiete, takže. $12,5. Dobre, tak idem na ten rentgen. Tak vás vezmeme. Najprv sa napíte vody, aby ste boli osviežení. Aby ste neboli nervózni. Dáme vám injekciu pre istotu. Nie, to potom. To na konci. Na konci po rentgéne. Dobre. Ešte uši. Uši dáme tiež po rentgéne. Srdce vám rýchlo ešte búcha. Tuto sa poďme s vami. Ja toto budem čakať. Tu čakáte? Ja tu takto čakám. Na nejakých, aby som narentgenovala. Tak, toto je tá pani, ktorá si narentgenuje. No, dobrý deň. Takže čo budeme čakať? Takže vyšetrujte ten župan. Dobre, hovorím si sem zaveste. To nie. Potom si sadnite na tie na toto. Viem. Dobre. Jak to neboli alebo niečo, nie? Jak to neboli alebo niečo? Vôbec neboli. Počkajte. Dobre, takže tá všetka je nič. Hlava zatiaľ v pohode. Mám asi problém. Asi budete musieť ísť na operáciu. No prečo? Vaše nohy nie sú moc v pohode. Moje nohy? A prečo? Padli ste niekedy? Boli vás noha? Krivíte? Nie. Teraz som vás videl krivať. Iba krivím, ale nemám už zlomenú nič. Nie, nepotrebujem. Jedine... Ale ja som doktorka, tak... Boli vás to? Trošku, áno. Alebo trošku. Trošku? Áno, trošku. No dobre. Bolí ma to. OK, ideme na operáciu. Ale nie teraz, za asi mesiac počkáte. Dobre, tak ďakujem. Ešte oblečenie. Ďakujem, ste ma upozornili. Tak ďakujem. Dovidenia. Aké to bolo? Dobre, nejaké. Potom oni vám dajú injekciu potom. Takže, čo to si zapíšem? Liek nepotrebujete. To vám zapíšeme potom. Proti bolesti. Iba je tu teraz tabletku. Vodičku naberem. Napijem. Aha, tak túto nakoniec. Tak, zjedzte. Teraz sa rýchlo napíte. Tak, ďakujem. Injekciu ešte. Injekciu. Už iba uši pozrieme. Uši potom tiež zase. A uši nepotrebujem. Takže iba trošku. Teraz oplachnem oči. Tak dobre, a veľmi rýchlo dáme injekciu. To zoberieme iba. Dáme tu nejaké flaštičky. Ďakujem. A potom vám namáme. Dáme do pohára, tú krv. A nemáte sa čo bať. Tá operácia je úplne v pohode. Ja som tiež chodila na operácie. Vôbec som nič necítila, lebo vás uspia. Tak ďakujem za návštevu, že sme mohli pomôcť. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Ďalší, jasne, idem.
Dobrý deň. Dobrý deň. Okay. Dobrý deň, ako potrebujete pomôcť? Ako vám pomôžeme? Keď sa cítim zle, bolesti brucha, bolí ma hlava, v kuse zvraciam, bolí ma brucho a celé telo, nemôžem sa niekedy ani pohnúť. Tak. Ty mohli byť príznaky. Tuto má, nech sa páči. Ty mohli byť príznaky tehotenstva, krámu, neviem. Niečo iného. Dobre, to je úplne v pohode, už mám 36 rokov. Dobre. Počkajte, pozriem sa pre istotu na Napíte sa. Ukážte mi váš preukaz. Zoberiem ho. Aj vy máte iba 32? Aha, nevedela som. 45. Keď iba 9 mesiacov musíte čakať na to, aby ste rodili, keby už niečo. OK. Neviem, pomýla som sa asi 35, ale pomýla som sa. Teraz vôbec nemám, strašne ma hlava bolí. OK, takže dali sme vám vodu, dáme vám liečilky na hlavu. Ešte raz. Jedzte. Vypite. Takže pohár položíme a testy dáme. Počkaj, či tam nebude niečo zlé najprv, tak poďte. Zoberte si to domov, lebo tuto na tomto patre nie sú vecka. Ale sú tu vecka. Veď pôjdeme hore a tam si tak najprv testy už spravíme. Kde? Je tu vecka? Dobre, takže... Tak, toto je tehotenský test. Dám vám to domov, zaplatíte e-mailom. Áno, e-mailom. Ok, mne to hneď príde. Aj ten pán Ale počkať! Nemáme vám dať kontrolu, že či nie ste tehotná, alebo niečo? Ale veď najprv to sa robí. Kristina, toto je tehotenský test, ona si to doma môže a potom napísať cez e-mail. Asi zajtra môžete dojsť. Máte číslo na túto nemocnicu? Jasné. Takže zajtra vám ráno zavoláme, keď nás zavoláme, môžete sa obísť, pripraviť náradníkovať a môžete dojsť zajtra. Áno. A boli vás to dlho? Boli ma to asi tak 8 mesiacov. Teda 8. Počkaj, ja sa pozriem. 3. Som zabudol 9. OK, takže keď zistím, že ste tehotná, no tak... Zajtra pôjdete na kontrolu. Budete aj rodiť, lebo 9 mesiacov trvá, dokým môžete rodiť. Nie, zajtra vám dáme kontrolu, že 9 mesiacov budete rodiť, alebo niečo. Dobre, takže asi ste tehotná 9 mesiacov. Ja zaplatím tým e-mailom. Dobre. OK. Tak, dovidenia. Takže, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber. To opakujeme. Like a aký komentár. A budeme sa pri ďalšom videjku. Čaute.